ľudia, máme tu ďalšiu part Evil Sestra 2. Ale mami, nechaj to tak, veď aj tak. Ten, kto druhému jamu kope, sám do nej spadne. No veď, pravdu máš, dcerka. Za 5 minút bude večera a ja vás zavolám. Choďte si do svojej izby. Dobre, mama. Večer. Deti, a večera je na stole, aj ty poď. Dobre, tak. Ideme. Ja musím byť prvá. A kde sú moje sírové tyčinky? Veď ich máš primo pred očami. Aha, no. Ďakujem za nič. Tak, aj ty poď, Katka. Tak, idem. Mami, a ty si mi čo spravila? Tam máš chleba so maslom. Alebo chceš vajíčka s paprikou? Vajíčka s paprikou. Ďakujem. Tak, a kde je drahý? Michal? Aha. Tak, sadnem si. No. Dobrú chuť vám prajem. Do ryti. Tak, už ste sa všetci napapali a môžete ísť spať. Dobre, a mami, zajtra mi môžeš dať 50 eur na svačinu? 50 eur? Však mám iba 18 eur na karte. Na toto zajtra pôjdem do obchodu kúpiť jedlo. No a vyzerám ako, že ma to zajíma? No, daj mi tie peniaze. No nie, nebudem ti ich dávať. No nie. Ale prečo? Však ja som tvoja dcerka, nie? No hej, taká rozmaznaná, zlá na svoju sestru aj na otca. Takto si budeš dovolovať, iba keď budem mŕtva. Stej ma to nezajíma. Vieš, kam máš ísť? Do teplých krajín. No, akože predstavujeme si, že ona išla hed. No, tak. A mami? Áno, Zlatko, čo chceš zase ty? Dobrú noc. Dobrú noc, cerka. Čo budem robiť? Pozriem si aspoň, aký máme rozvrh zajtra na EduPage. Tak ľudia, prepáčte, v minulom diele som si tu nerozmyslel, že v prírodovedacom ročníku. No, chápeme sa. Tak, no, a idem si radšej sa láhnuť. No, tak. Medzi tým sestra. Tak, no, aj čas na večernú rutinu. Tak, dám si pyžamu. No a okuliarky si dám dole. Tak, rannú rutinu. Tak. Tu mám svoj spray, deodorant. Svoju skincare vianočnú. Neviem prečo vianočnú. Tak, a idem sa kúpať. Tak. Tak. Medzi tým rodičia.
Tak, no ja som vám tu pripravila šaty, no tak. A ja sa oblečujem, tak. WTF. Tak. Tak. No. A dobre. Dobrú noc, láska. Sestra. Tak, už som sa vybrala zo zvanie a idem sa obliecť. Tak, ručník. Tak, zuby. Guys, nemám pastu, nevadí. Tak. Tak. A idem spať. Možno by som niečo druhý deň mohla spraviť. Oh my god. Ja vylejem na sestru zajtra vodu. Za toto, čo vyminula 3 eurá na knižky. Na tie debilné knižky. Idem spať už. Východ slnka. Ráno. Dneska je taký blbý deň. Čo si oblečem? Tak. No, idem si dať čo obliecť. Tak. To je mega cute. Idem si robiť skincare. Tak. Áno. Skincare. Tak, čistá som, umytá som od včera. Nemám žiadne vyrážky. Tak, a troška make-up, no, vlážneho lesku. Tak, lebo to je mega creepy. Tak, a troška blush, aby to malo vkus a aby ma Jožko miloval. Veď Jožko Pecha je pekná. No a tak, nejaké debilné knižky, ktoré ani nepotrebujem, lebo ja sa vôbec neučím, sedím v zadnej lavici. No. Tak čo to mi tam nejde? Guys, to sa nedá vybrať. Tak, no, už to mám. A idem si to dať tak. No. A určite make-up, hairbrush, moje okuliarky správne a toto. A lesk. Tak. A ešte telefon. No a nezabudne sa ísť do školy. Vlastne, hej. Idem do kuchyne. Je iba 6 ráno. A každý spí. Takže idem do kuchyne a zobrať vodu. Tak, spí to tam mrcha. Fuj. Tak, no, a kde je tá voda do rytí? Tak, perfect. Utekať. Pomaly má zapnutý tablet, takže 1, 2, 3. Tak to bol. Prečo som celá mokrá? To si bola ty, že? Áno, aj bola. Aj tak, nikto ti to nebude veriť. Idem to za maminou povedať. Mami! Kriste, pane, čo sa stalo? Čo som to videla? No nevadí. Sestra na mňa vyhodila vodu. Čo? To si vyriešime po škole, lebo už za chvíľku sa ide do školy. Už je 6:50 a do školy máš o 7. Vieš o tom? Veď viem. Rýchlo sa teraz oblečiem a pôjdem do školy. Dobre.
Tak, dneska si niečo oblečiem. Fuj. Toto je pekné celkom. Alebo... Guys, neviem. Niečo, napríklad takéto. Nie je to pekné. Dám si toto. Nie je to pekné. Toto. Tak, tašku mám tam. Otvorím. Pár 3, píšte do komentářů.